Dnes si ukážeme, čo je to bullish a bearish market, ako ho určiť, čo je to uptrend, range a downtrend, čo nám alebo akým spôsobom vieme tento uptrend, downtrend a range hľadať. No a viac menej si to ukážeme iba na takomto grafickom znázornení a v ďalších videách si to ukážeme už v praxi na reálnom trhu pri reálnych sviečkach a bude x, y časti, kde sa dokopeme postupne až k nejakým stratégiám a podobne. Vopred chcem povedať, že trading, pokiaľ to iba chcete skúsiť, tak pravdepodobne s tým aj seknete, pretože nie je to záležitosť na 1 mesiac, 2, 3, 4 ani pol roka. Ale OK, o tom potom v inom videu. Poďme na to teda. Máme tu teda prvé znázornenie, ktoré som si pre vás pripravil, je to také ľahké. Máme tu uptrend. Áno, uptrend znamená, že sme bullish, že máme bullish market, čiže niečo rastie, čiže trh nám rastie, ide smerom nahor. No a ako takýto uptrend určiť? No tak základ s tým máme nejaké maxima, ktoré trh spravil a nejaké minima, ktoré trh spravil. Pokiaľ máme prerazené naše predošlé maximum, alebo teda to prvé maximum, ktoré vzniklo, ďalším maximum, tak vieme, že sme v uptrende a určuje sa to, tie maxima sa teda nazývajú higher high, tie minima higher low. Pokiaľ prerazíme to naše higher high a spraví sa nám nejaké vyššie maximum od tohto, tak máme zase higher high, potom zase higher low, higher high, tu zase by sme mali higher low. Áno, čiže pokiaľ ideme smerom nahor, tak len prerážame tie naše najvyššie maxima, nikdy neprerazíme tie minima, pretože pokiaľ prerazíme napríklad toto minimum, tak mohlo by sa stať, že to už potom postupne prechádzame do nejakého downtrendu. Ospravedlňujem sa za moje vyjadrovanie, nie som zvyknutý natáčať videá, je to moje prvé video, takže budem sa snažiť to zlepšovať a vysvetľovať vám to nejak tak v skratke, aby ste to pochopili, pretože zbytočne vám tu budem vysvetľovať odborne všetko, pokiaľ tomu aj tak nerozumiete a sám odborne to ani vysvetliť neviem. Takže budem to vysvetľovať úplne naozaj jak pre, keď to tak nazvem, debilov, hej. No, takýto uptrend, downtrend a tak ďalej vieme určiť na základe napríklad nejakého break of structure, market structure shift, change of character. Tieto pojmy si vysvetlíme v ďalších videách, ale v skratke market structure shift znamená, že bolo prerazené napríklad to naše higher high, čiže už vzniklo nejaké ďalšie higher high a tým vieme, že trh sa odráža, teda mení, alebo že pokračujeme v uptrende, downtrende, podľa toho, v čom sme, v tomto prípade uptrende. No a zvyknú tu byť ešte nejaké ďalšie potvrdenia, kde sa potom trh zvykne aj vraciať, napríklad ako väčšinou to býva nejaký order block, fair value gap, hej, to sa môže nachádzať nejak takto. To sa označuje napríklad order block a fair value gap sa označuje FEG, order block OB. To si vysvetlíme ale v ďalších videách, čiže väčšinou to býva takto. Máme nejaké higher high, vznikne nejaké higher low. Potom toto naše maximum bude prerazené a vznikne nám ďalšie higher high. Čiže tu si vieme vyznačiť market structure shift, zatiaľ nemusíte chápať, čo to je, iba počúvajte. Lenže väčšina ľudí panikári, že OK, nastúpim do tradu, lebo ide to hore, lenže veľa ľudí si neuvedomuje, že potom tu máme nejaké zóny nižšie, do ktorých cena sa musí vrátiť a od nich sa odrazí. To sú tie kľúčové zóny, z ktorých sa skladajú väčšinou potom aj stratégie. To si ukážeme v ďalších videách. No a viac menej cena vždycky padne pod túto zónu, teda do tejto zóny a odrazí sa, ideme ďalej. A zase áno, máme väčšinou potom už je break of structure. Máme tu napríklad, dajme tomu, že break of structure, hej, si to takto napíšem. A ideme ďalej proste, hej, zase klasicky napríklad môžeme tu mať nejaký fair value gap, do ktorého cena sa zase potom vráti, pokračujeme hore a tak ďalej a tak ďalej. Range nám určuje trh, alebo teda market väčšinou vtedy, pokiaľ najčastejšie to je v noci, v našom prípade, od tej polnoci do nejakej 7 rána. Čiže trh ide viac menej ide hore, dole, má nejaké úrovne, v ktorých sa odráža. To sa nazývajú resistance a support zóny, pokiaľ cena sa odráža od úrovne, ktorá je nejakým spôsobom dole a resistance zóna, ktorá sa nachádza niekde hore, hej. Čiže ideme tak ciky-cak, ale nehybeme sa ani dole, ani hore, proste ideme akéby do boku. To si ukážeme tiež v ďalšom videu. No a potom máme downtrend, ktorý sa tiež vyznačuje takto, ako som už tu vysvetľoval. Je to isté, len s tým menším rozdielom. Hneď si ho vysvetlíme, kde je ten rozdiel. Pri downtrende máme napríklad, dajme tomu, hej, tu ešte dajme tomu, že končí už uptrend, máme higher high, vzniklo nejaké higher low, no a potom nám vzniklo lower high. Čo to znamená lower high, prečo lower high?
je to ako keby také nižšie maximum. Čiže toto tu, alebo toto naše high už nebolo prerazené, vyznačíme si to bielou, toto naše high už nebolo prerazené, ale bolo prerazené toto naše higher low. Tým pádom už nám vzniká downtrend, máme tu market structure shift, vieme si ho vyznačiť a tým pádom máme lower low, čiže nižšie minimum. Potom zase, pokiaľ cena sa trošku nejakým spôsobom vráti, napríklad ako som vysvetľoval tu, že tu môže byť nejaký fair value gap alebo nejaká zóna, do ktorej cena má tendenciu sa vrátiť a odraziť sa ďalej dole, tak zase nám prerazí naše nižšie minimum, máme break of structure, hej, čiže bola nejaká breaknutá štruktúra alebo prerazená a zase máme lower high, teda lower low, zase nám vzniká lower high, pretože toto naše maximum nebolo prerazené. Pokiaľ by bolo prerazené toto naše maximum, tak nám vzniká higher high a trh sa otáča. Čiže to by mohlo vyzerať aj nejak takto. Môžeme si to ukázať, ja to tu zakreslím nejak v skratke, dajme tomu, že tu je uptrend, áno. Sme up, teraz začne pomaly downtrend. Takto. Samozrejme, takto to v skutočnosti nevyzerá, hej, ale je to akože iba také prirovnanie. Alebo teda na ukážku. Čiže klasicky, hej, tu by sme mali nejaký market structure shift, ktorý máme vyznačený tu. Ako môžete vidieť, domyslíte si tieto veci. Alebo dajme tomu, že market structure shift, break of structure, tu máme naše tie higher highs, tu máme naše higher lows a tak ďalej, hej. Čiže tu sme uptrend, čiže ideme hore. No a tu máme ešte také naše higher high. Ale, pozor, toto naše higher high zrazu nebolo prerazené, vzniklo nám ešte higher low, áno. Ale vzniklo nám tu už lower high, čiže nižšie maximum a bolo prerazené toto naše higher low. Čiže vzniklo nám lower low. Potom máme zase už lower high, pretože stále nebolo prerazené to naše maximum, ale bolo prerazené zase toto naše minimum a zase vzniká lower low, lower high. No a pokiaľ by cena zrobila toto, že prerazí nám toto naše predošlé maximum, tak máme už higher high. Teda, hej, higher high. Vráti sa, odrazí, máme zase higher low a zase ideme uptrend, hej. Čiže ono to nie je tak ťažké na pochopenie, alebo teda nie je to ťažké na pochopenie, len musíte nad tým posedieť, trošku porozmýšľať a dojdete na to vlastne sami. Ako vravím, trading nie je záležitosť na jeden mesiac, alebo tak niečo, záleží koľko sa tomu venujete, pokiaľ sa tomu venujete a drtíte to, snažíte sa to pochopiť. Jasné, pochopíte, naučíte sa, OK, super. Poznám ľudí, ktorí aj behom mesiaca dokázali už obchodovať, alebo 2 mesiacov, síce nie veľmi profitabilne, ale dokázali sa už orientovať v trhu. Ja verím, že každý to dokáže, dokázalo to nespočetne veľa ľudí a v Československu je jediná chyba tá, že to reprezentujú zlí ľudia. Čo znamená, že viac menej z tradingu robia šaškáre nejakým spôsobom. Ja osobne aj na mojom Instagrame môžete vidieť, že mám payouty, mám certifikáty, v tradingu sa pohybujem už dosť dlhú dobu, no a chcem to teraz viac menej nejakým spôsobom zviditeľniť, budem pre vás tvoriť takéto videá, taktiež mám aj Discord, kde mám v ponuke svoj kurz, ktorý sa rozbieha pomaličky. Budem rád, pokiaľ sa napojíte minimálne na Discord, kľudne ma môžete kontaktovať, sociálne siete máte v popisku videa. No a budem sa tešiť na vás pri ďalšej časti, kde už pôjdeme viac menej na reálny trh. Takže, alebo reálny teda na ten trh, ktorý každý z vás je zvyknutý vidieť, a to sú tie sviečky, hej, čo vyzerá nejakým spôsobom takto tu. Takže ďakujem vám za dopozeranie tohto videa a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte, čaute.